Je tu ďalší diel série For Connected. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako máme hrať ako prvý hráč. Bude to opäť centrálny stĺpec, ale neukončený, pretože je tu nasledujúca možnosť. Dáme si opäť najlepšie ťahy. Červený musí začať tu, ak chce vyhrať pri korektnej hre súpera. Červený musí. A teraz, keď si pozrieme na ťah žltého, vidíme, že jeho všetky ťahy sú rovnocenné. Vždy prehrá. Tak tu často súper zahrá tento prvý ťah. My máme dve možné pokračovania, tu alebo tu. Ja dávam prednosť takémuto zigzagovitému postupu, takže môj ťah bude tu. Najlepší ťah za žltého. Tentoraz mám už iba jediný ťah, pokračovať v tom zigzagu. No a tu žltý má viacero dobrých ťahov z jeho pohľadu, aj keď všetky prehrávajú. Tu dokončiť ten dvojstĺpec, alebo ísť do rohu, alebo ísť tu. Zablokovať mi tú dvojku. Tak, v dnešnom videu si ukážeme obranný ťah, tento. Zablokovať mi tú dvojku. Tu môžem pokračovať ako červený dvomi spôsobmi. Buď zablokovať mu túto dvojku, tento riadok, to je správny postup za žltého, hrať na párnom slupci, alebo naopak byť útočnejší a hrať na svoj piaty. Dávam prednosť útočnejšiemu spôsobu, pretože aj keď ten prípadný druhý riadok je nižší ako môj piaty, dostanú väčšinou dva voľné slupce a vtedy je pravidlo, ak v tom jednom stĺpci budem mať ja jedno, alebo keď sa na konci dám jeden krúžok, tak vyhrám. Samozrejme nie sem, lebo keď tu budem mať pripravený žltý tieto tri, keď dám sem, by som prehral, dám do tohto. To bude prvý, tretí, piatý urobím ja. Takže vyhrám. Takže na rade je žltý. Žltý môže ísť na tú svoju stratégiu, urobiť ten riadok, takže ide sem. Ja ho musím zablokovať. Sem. Takže blokovanie. Už to začína byť nebezpečné. Také Včko sa to vytvára obrátené, takže musím hrať. A navyše je to pre mňa dobré, lebo tretí rad ako červený mám hrať na nepárnych radoch. Takže z môjho pohľadu celkom logický ťah. Žltý môže sa snažiť urobiť to takto, len to by som ho mohol pokaziť. A navyše by bola koncovka na treťom. Tak vyskúšame tento spôsob, čo bude pre žltého logickejšie. Chýba koncovka na druhom rade. Červený má až 3 možnosti. Môže zahrať tu. Tým si vytvára aj takto trojku na štvrtom. Ale bude mať na štvrtom, bude mať na treťom rade. Takže keď sú dva rady po sebe, to je istá výhra. Takže ja by som zahral toto. To je z môjho pohľadu, ľudského pohľadu, najlepší ťah. Žltý. Buď mi to brániť, alebo ísť sem. Podľa mňa sa naláka tejto štruktúry, takže bude to brániť. Ja môžem zahrať tu, čím koncovka bude tretia, alebo
to by som sa bál, by som tu vytvoril žltému 3. Sice ja by som si hneď dal 3 nad tým. Tak, čo zahrám? Čo by bolo pre mňa také logickejšie. Ja rád hrám v poriadkoch. Zahral by som toto. A keby on nešiel sem, tak by som mal tento spôsob, alebo sem. Idem na trojku. Mám istú trojku, tak idem sem. Žltý. Môže ísť, dajme tomu sem. Ja ako červený mám iba 2 ťahy. Sem a sem. Zaujímavé, že nie sem. To by som si ohrozil toto. No to by nebol dobrý ťah. By som si to Včko pokazil takéto. Tak, takže keď dám sem, ohrozujem zase toto. Dať sem, povolím mu trojku. No ale aj sebe trojku. On nemá spôsob, ako to ukončiť. Tak idem sem. Dajme tomu, že si tú trojku urobí. Urobím si ho aj ja. Teraz žltý musí dať sem, pretože by okamžite prehral. No ale ja mám tiež trojku. Už mám trojku na 5. rade, na 3. On má trojku na 2. Zdalo by sa, že je to pre neho lepšie. 2 je menej ako 3 a menej ako 5. Len keď zostanú 2 prázdne slepce, začínam ja. Nezačnem v tomto slepci, to by som prehral, a začnem v tomto. Takže budem mať tu a tu. Tým vyhrám. Takže na to hrám. Žltý nemôže dať sem. To by viedlo k okamžitej prehre. Tak dajme tomu, ide sem. To sa často tak hráva, že nakoniec zostanú naozaj prázdne iba 2 stĺpce. No ja ako červený, aby som vyhral, mám dve možnosti sem. Čím získam, alebo potvrdím si tú trojku, alebo sem. Ako som povedal, mám radšej riadky, idem sem. Žltý dokončí stĺpec, červený. Zaujímavé, že mám iba jediný vyhrávajúci ťah. Sem nemôžem dať, to je jasné. Žltý vyhrá, dám sem. Opäť vyhrá žltý, takže nič iné mi nezostáva ako toto. Alebo toto. Keby som dal sem, to by bola chyba, bo by mi to zablokoval tú moju trojku. Takže musím dať sem. Môžeme si pozrieť, čo sa stane, keby som urobil tú chybu, dám to späť, že dám sem. A už vidíme, že žltý môže vyhrať na 3 ťahy. Na 3. Takže prvý ťah. Ja môžem zahrať buď tu, alebo tu. Takže dajme tomu, ako červený zahrám tu. Takto. A vidíme, že musím začať. Ako červený, a čo zahrám, to prehrám. Buď prehrám tu, alebo tu. Takže späť. Späť.
späť, späť. No, tu som urobil to chybu, že som dal sem. Idem sem. Žltý. Keby pokračoval týmto ťahom, tak tu prehrá. Takže to je dôležité, že k týmto dvom stĺpcom pribudli tieto tri polička, ktoré sú pre žltého nedostupné. Takže 6 plus 6 je 12, plus 3 je 15. A to je dôležité, že na rade je žltý. 15 poličok, na rade je žltý. No a keď dá sem, prehrá okamžite. Keď dá sem alebo sem, si pokazí to svoje. Tak dajme tomu, že dá sem. Teraz prejdeme celým riadkom, lebo ja nezahrám sem, on nezahra sem. Tu mi zastavil tú moju štvorku, ale ide to ešte na druhý smer. Situácia, máme 6 a 3 je 9. Keby tu bolo iba takéto prázdne, na rade by bol červený, čiže ja by som prehral. Takže žltý nemôže zahrať sem, to je prehra, takže sa musí zmieriť, že príde o túto trojku. Prišiel o ňu, aj o túto prípadnú prišiel. 3 zostali. A na rade je žltý. No a prehra. Poučný spôsob hry, kde sú dva celé stĺpce, pri tých by začínal za normálne okolnosti prvý hráč červený, ale boli ešte 3. A tie 3, na ktorých nemohol hrať žltý, úplne zmenili situáciu.